Človek príde do Rumunska, myslí si, že Rumunsko, ľudia krásni, nie všetko ako má byť. Nakoniec ale zistí, že Rumunsko, ľudia bez zuby, ľudia vôbec ako nemajú byť. Čo vás tu úplne nadchýna je, že psi sú všade. Na ulici, na cestách, pred cestou, pod cestami, skapatí vedľa cesty, pobehujúci popri ceste. Ešte som tu nezažil lietajúceho psa s jedným očkom, s dvoma očkami, bez nožičky, s nožičkou. A niečo také ako pes domáci v Rumunsku neexistuje. Tu je len pes divý, ktorý leží niekde na ceste. A možno sa hýbe. Boli sme na návšteve mesta. Že námestie je zapísané v UNESCO. Možno, že tam je iba napísané, ale že by ho sa niekto tu bol na neho pozrieť a videl ho. Ako podlaha pekná, vydlaždené, toto majú fajn. Sade sa žuvačky, špaky, poletujúce nejaké papieriky a poletujúce nejaké igelitové sáčky. Poriadok akože oni vôbec žiadne udržiavanie nejakého poriadku. To tu nehrozí. Rumunia poriadok, to nejde dokopy. Teraz si predstavte námestie, ktoré má asi tak 1 hektár, kde nie je nič, iba nejaká studňa v strede. A toto tu je zapísané do UNESCO. Úplne luxus. Žiadna lavička, žiadny kôš, nič. Ale majú tu most lží, na ktorom sme boli. Nerozumel som, na čo tam dávajú zase tie prosté zámky, už sa chcú opičiť podľa mostu zaľúbených, ale je to most lží, na ktorom sa nesmie klamať. A boli sme sa pozrieť aj v jednej veži, kde Radka mala strašný panický strach kráčať. Ja mám celkom strach, Andrej. Lebo to bolo nejak tak podzivuhodné urobené. No ale ako sme to zvládli. A zhora je to mesto pekné, hej, akože všade z nejaké hory, krása, všetko ako má byť. Človeka na to pripravia, hej, ideš do Rumunska, pozor. Nehostinná, ľahostajná krajina, akože vieš, proste, je to predsa len Rumunsko, tmaví spoluobčania, dávaj si pozor, nerozprávaj sa s niekým cudzím. Teraz ideš tu, hej, a človek akože dáva tomu šancu, že chce sa milo prekvapiť, ale no čo ti ja viem, Karlíku, zatiaľ nič moc. Alebo proste horí lúka. A čo robia Rumúni, keď horí lúka? Horia s ňou, že? Úplne žiadne hasič, nič. Ale jedna vychytávka tu je a to je to, že semafory majú, ukazuje koľko sekúnd bude zelená alebo červená. To je akože špička, hej? Však tam stojíš, nemusíš tam stať ak taký papek, vieš, koľko sekúnd ešte to bude mať. Ale inak akože OK. It's the motherfucking Eagle Double G.